toho, keď že je čo aj, ďalej? Tak je to črevo. A ja vám úplne vážne hovorím, že pri tej zlatej žile to ide až do... Ty bohatý človek no. Si. A preto ho nepoznáme, lebo bol vždy za nami. Pri vyšetrení. Konečne poznáme toho človeka, bol čo za nami stojí. Aha. A už sa nám... povedať, že... Vidíš? Dá sa povedať, že tých ľudí my máme v zadku úplne. Tak doslova. Mám sa opýtať, či tento pán ťa má... Tento pán to není ten, čo si za tým musel nasunúť. To bola pani, hej? To bola pani. Dáme to, že tento pán ťa má pred sebou na vyšetrení? A je to. Si bol už niekedy na takom vyšetrení? Bol raz, ale... Nespomínam na to rád. Píšete si ešte. Nie. Ani pusu neposlal, ani nič. Tak je, vidíš to vedro z vazelínou, spôsobíš, to všetko je pre mňa? Áno. Happy birthday. Dobre. Dobre.